Ten majetok, ktorý vlastne bude zainvestovaný, ktorý neleží na účte alebo nie je vrazený do tej hypotéky, sa môže zhodnotiť niekoľkonásobne. V podstate každých 8 až 10 rokov sa cirka zdvojnásobí, keď ho necháme zainvestovaný. Naozaj v tomto prípade by som išiel do nejakého 6-ročného auta a držal ho presne tak, jak Tomáš hovoril, že zhruba do toho 10. 11. roku života, prípadne ak to auto sa bude správať veľmi dobre. Hež, ja to mám napríklad teraz s tou nastavené tak, že má 11 rokov. A v a momente, kedy príde prvá väčšia vec, aj tak akože asi vtedy to predávam. Dneska už dáva väčší zmysel zobrať si 5-ročnú fixáciu ako 3-ročnú, s tým, že keď tie sazby budú klesať, že asi sa zhodneme alebo teraz zhodujeme sa v tom, že už sme bližšie vrcholu ako dnu a toho hey. cyklu zvyšovania úrokových sazy. Zdravím všetkých inteligentných investorov, vítajte pri Finax Radí, relácii, v ktorej odpovedáme na vaše otázky ohľadom financií a investícií. Moje meno je Rado Kasik a so mnou sú tu Jan a Juraj Hrbaty. Ahojte páni. Ahojte. Ahoj. Tak Ahoj. prvú otázku nám poslal Martin, 33 rokov. Dôzneme hmm, dlho z neviem, aj otázku k hypotékám. <laughs> je celkom zaujímavé sledovať, že ako, ako tie hypotéky krásne odrážajú tú situáciu v, tej ekonomike, že ak sa to vyvíja. Zostačí že... Ti sledovať, aké otázky chodia do Finax v a presne by si vedel, že čo sa deje na trhu. No, že presne, kým to boli teraz od minulosti otázky, že v podstate ako maximalizovať tú hypotéku, ako s ňou špekulovať a tak ďalej, he, kým tie úrokové sadzby boli nízke, alebo vôbec to, ako sa k nej dostať, he, že ľudia hľadali kľúčky, vymýšľali, keď nemali dosť peňazí vlastných, tak počúvajte teraz, aká prišla. He. O 5 mesiacov mi končí fixácia mojej hypotéky. O 5 mesiacov. Hej. Zostatok bude 77 tisíc eur. A úrok mi stupne z 1,25% na 4,5 až 5%. V súčasnosti mám nainvestované asi 25 000 v ETVF, 5 000 v akciách a 10 000 jednorázová investícia v banke. Túto investíciu plánujem preinvestovať. Okrem toho mám finančnú rezervu vo výške asi 25 000 eur. Bolo by dobre pri refixácii urobiť mimoriadnú splátku z úspor, čím vyššiu splátku a nechať si len 6-mesačnú rezervu na výdavky alebo dať skôr menšiu splátku a postupne voľné peniaze preinvestovať. Som zástanca väčšej finančnej rezervy, tak sa mi moc do mimoriadnej splátky nechce a radšej by som čas peniazy preinvestoval. Čiže taká otázka, ktorá podľa mňa bude v najbližších dvoch rokoch aktuálnejšia a bude nám ich chodiť určite viac. Čiže keď mám nejaké peniaze, použiť ich radšej na mimoriadnu splátku hypotéky kvôli rastúcej úrokovej sadzbe a rastúcej teda predpokladám aj splátke, alebo to nechať zainvestované, alebo zainvestovať. Môžem, môžem začať. A, akože toto je asi otázka, ktorá by sa dala polhodinku rozoberať. Presne polhodinový video sme na tom robili na druhom kanále FinBot. Či sa oplatí prečasne vlastne splácať hypotéku, čiže môžeme to asi nalinkovať niekde, a, kde sa o tom povieme dlhšie. Ale za mňa v tomto prípade nemá zmysel uvažovať na nejakým predčasným splácení hypotéky. Uh, zabudol som meno, ale pamätám si no. vek 33 rokov. Michal? Martin. Martin. Martin Vidíš, pardon, ja mám na to tento zošitok ano, ano, som Ja som sa snažil čísla na si pamätať. A akože v tomto veku... A ten majetok, ktorý vlastne bude zainvestovaný, ktorý naleží na účte alebo nie je vrazený do tej hypotéky, sa môže zhodnotiť niekoľkonásobne. V podstate každých 8 až 10 rokov sa cirka zdvojnásobí, keď to necháme zainvestovaný. A čiže ja by som sa vôbec nepozeral na to, že zobrať tie peniaze, ktoré sú na účte, či už je to nejaká finančná rezerva alebo investičné portfólio, už vôbec nie a dávať to na tú hypotéku len preto, aby som mal nižšiu splátku a v takomto nízkom veku. Očividne tá splátka nebude taký problém, tá hypotéka je nízka a Martin alebo Michal, zase mi to vypadlo. Martin. Martin. A očividne vie vytvárať veľké rezervy. Proste vybudoval si veľkú finančnú rezervu, v tomto veku má naozaj dobrý finančný majetok, tak neverím, že ten že by bol nejaký problém s tým, že splátka stúpne o nejakú polovicu, neviem, z 300 na 500 eur alebo zo čiže 400 na 600. Sa aj zmení, spátka, to som sa chcel No, cirka o polovicu môžeš počítať, že sa ti zmení, ale tá, jednak tá hypotéka je nízka, jednak vytvára veľké rezervy, čiže tá miera úspor je tam veľká a asi v tom svojom mesačnom rozpočte úplne dokáže absorbovať to zvýšenie tej splátky. A teraz peniaze, ktoré hodí reálne do tej hypotéky na nejakú mimoriadnu splátku istiny. Áno, nestupne mu tá mesačná splátka potom tak výrazne, ale výnos na nich bude niekde okolo 4%, povedzme, a klesajúci, keď sa zby budú možno klesať. to, pokiaľ by to nechal zainvestované a skôr by som povedal, že, nech, že tuto by sme mali riešiť úplne opačný problém, že skôr viac tých aktív preniesť na, do dlhodobých investícií, do akciových trhov, kde je takýto akože skôr v tom šetriacom móde alebo móde budovania majetku, a kde dokáže zarábať dlhodobo povedzme 8 až 10%, no, povedzme 8 až 9% v čistom dlhodobo. Čiže ten výnos na hypotéke je vo výške úrokovej sadzby a tá, tá úroková sadzba okolo 4%, 4,5%, za mňa nie je taká vysoká, aby tam vôbec vznikal dôvod hádzať na to peniaze, na nejaké predčasné splácanie. Hey, my zase aj uh, budeme, že píšeme nejakú knížku a bojeme sa tam baviť o nejakom toxickom dlhu. Ten toxický dlh, my hovoríme, že ten dlh, ktorý má, je nad 5%. A zároveň ako keby že áno, že pri tom hypotekárnom dlhu je to troška iné ako keby ten bežný taký dlh, ktorý majú ľudia na rôznych spotrebákoch alebo takých tých krátkodobých úverov na financovanie rôznych iných potrieb ako, ako vlastného bývania. Ale ako keby že tam sa presne bavíme o tom, že, že, tie, že až tie dlhy nad 5% sa oplatí ako keby že dlhodobo splácať alebo ako keby že snažiť sa ich najprv možno umoriť ako, ako nejakým spôsobom investovať, pretože tam sa už bavíme že neviem, keď má niekto 8% napríklad uh, úrok, hej, tak tým, že to splatíš, tak to je v podstate tvoj 8% istý, istý výnos. Hej. To znamená, že... A, a, vidíme to napríklad aj v Polsku, hej, že, že tam tie sadzby sú výrazne vyššie. Dneska hypotekárne sadzby v Polsku sa na reálne pohybuj uh, pohybujú niekde možno medzi 8 až 10 percentami. Tým pádom je vidieť, že výrazne, výrazne menej našich klientov uh, kebyže dneska pravidelne investuje. Hej. Ale zasa vnímame to, že už aj, keby, že ten, aj ten vrchol tých sadziem, napríklad tu by ma možno zajančiť zaujímalo, že to je taká moja otázka ešte na, na doplňujúca za Martina na teba, že ako vnímaš to, že teraz tie sadzby budú kulminovať a začnú sa pravdepodobne, ja to vnímam tak, že možno, že, že na tom vrchole tie sadzby budú maximálne niekde možno okolo, ja neviem, pol roka, rok, možno roka, rok a pol pri nejakom extrémnom prípade, hej, že keby naozaj tá inflácia neklesala, ale zdá sa, že ten, už, tá in, už dneska má tá inflácia klesajúci trend a výrazne sa spomaluje, to znamená, že tie centrálne banky budú znižovať, to znamená, že bral by si možno nejaký uh, ten fix, ale maximálne možno na nejaké 2-3 roky, nejaký takýto kratší. Mm -hmm. uh, bola kedy, bola tá tendencia možno tie fixy uh, predlžovať, možno ja by som zvážil, znižiť akože tú fixáciu, ak, ak tam bola nejaká dlhšia fixácia. A, tak že skrátiť na, možno ja neviem, či sa po, preponúkajú dvojročné fixácie, ale asi len trojročné. A... Ako si ten štandard sú jedno, troje a päťročné, akože tri, okay. a 5 ročné fixy stoja skoro, skoro rovnako, ako akože to sú desiatinky percenta, jedna, okay. dve čiže dneska už dáva väčší zmysel zobrať si 5 ročnú fixáciu ako trojročnú, s tým, že keď tie sazby budú klesať, že asi sa zhodneme, alebo teraz zhodujeme sa v tom, že už sme bližšie vrcholu ako dnu a toho hey. cyklu zvyšovania úrokových sazieb, čiže možno tie hypotéky ešte zdrážia. bankový a analytici aj MBS, tak nejak akože predikujú, aj ECB to komunikuje, že ešte možno trošku tie úroky zvýšia, možno niekde k 4%, tým pádom hypotéky možno budú zapäť. Ale už to nepojde asi na 7 alebo na 8, čiže už, už sme vlastne prešli si tým zvýšením a kedy budú znovu klesať, uvidíme samozrejme od mnohých faktorov, ktoré sa ťažko predpovedajú, že kedy bude aká hlboká nejaká recesia, raz nezamestnanosti, kedy ECBčka by bola motivovaná tie sadzby znižovať, či to bude pol roka alebo rok, akože nikto nevie, nevieme, to mi ťažko to odhadnúť, ale ja osobne by som akože dneska uprednostňoval tie 3-5 ročné fixy alebo je dosť pravdepodobné, že cena tých peňazí bude nižšia po skončení fixácie, čiže uh, áno. a, ja mám ešte doplňujú otázku, že mňa by skôr zaujímalo, že, že v ktorom momente vlastne, keď, akože mimo, mimo tej úrokovej sadzby, čo ste tu spomenuli, je, že už keď dosahuje, keď sa približuje tá úroková sadzba na úvere nejakému potenciálnemu výnosu investície, že vtedy to už ten zmysel sa stráca. Ale možno z pohľadu takých tých, akože osobných financií pomeru príjmov a výdavkov, že ja neviem, pokiaľ a tých ľudí bude podľa mňa veľa v najbližších dvoch rokoch, že reálne treba zájem 200-300 eurové zvýšenie mesačnej splátky reálne znamená nulovú mieru úspor, ale popri tom treba, že ten človek má nejaké peniaze ušetrené, že teraz bol 200-300 eur práve schopný mesačne ušetriť na dôchodok, na rezervu, budovanie majetku, čokoľvek. Ale teraz vlastne zvýšenie tej úrokovej sadzby znamená, že teda príjmy výdavky som 0,0. Áno, či sa dá zvyšovať príjem, či sa dajú ešte možno nájsť nejaké výdavky, ktoré sa dajú zoškrtať. V takomto prípade vy odporúčate uh, akoby použiť tie úspory alebo tie investície na nejaké mimoriadne splatenie, aby som si udržal tú mieru úspor a že vlastne ako keby vynulujem to budovanie majetku a znovu začínam budovať majetok, či aj v tomto prípade radšej ako keby vypnúť to pravidelné investovanie, pokiaľ sa nedá a radšej nechať bežať ten majetok a splácať tú splátku alebo akože je niekde taká hranica, akože chápem, že keby mi to už nevychádzalo a nie som schopný už osekať nejaké výdavky, tak áno, ale takto keby som sa dostal reálne kvôli zvýšeniu splátky na nulu, Príjmy, no, ke, keď sa dostaneš možno na nulu, ako si povedal, že to zvýšenie tej, tej hypotéky alebo tých splátkov uverovú ti vlastne zožerie tie peniaze, ktoré si pravidelne mesačne investoval, že to nie je nejaká úplná katastrofa, že presne príjmy budú dlhodobo rásť a tento rok NBSK projektuje niekde okolo 10% rast miest, čiže skôr alebo neskôr, tak ako vlastne rastla inflácia, tak aj mzdy, mzdy rastú, firmy kompenzujú vlastne nejaký takýto náraz, alebo je tam nejaký priestor, keďže firmy majú podstatne vyššie zisky a dlhodobo reálne mzdy na Slovensku rástli. Čiže áno, že možno nás čakajú 1, 2, 3 roky trošku ťažšie, kedy nemôžeme chodiť na tri dovolenky, zároveň si kúpiť najväčšie možné bývanie a ešte investovať 300 mesačne. Ale za mňa nevidím situáciu, kedy by sa oplatilo hlavne mladým ľuďom zobrať svojich 10, 20, 30 tisíc a hodiť to na tú hypotéku. Lebo jednak tie peniaze potom budú zabetonované v tej nehnuteľnosti. Čiže pokiaľ sa na to naviaže nejaká strata práce, dlhodobá PNK, alebo sa vyskytne nejaká príležitosť, tak k tým peniazom sa nedostanú. Lebo na to, aby si tie peniaze z tej hypotéky dostal naspäť k sebe, budeš musieť splniť pomerne veľa akože náročných kritérií Národnej banky Slovenska. Teda zvýšiť akože, hypotéku, u... aj, Vyšiť, zvýšiť. Budeš musieť znovu refinancovať navyše no. tú hypotéku, čiže znovu sa bude preverovať tvoj príjem a kritériá, ktoré sú dneska prísnejšie, ako boli možno v čase, keď si tú hypotéku bral, takže možno sa k tým peniazom ani nedostaneš. A pri nejakej strate práce alebo PNK, akože zabudni na nejaké navýšenie alebo získanie novej hypotéky. A ja určite by som mal radšej, ja neviem, 10, 20 tisíc eur na účte, z ktorých by som si aj prípadne stovkou, dvoma dotoval o, ten nárast toho dlhu do momentu, mm. kedy tie mzdy narastú, ako všetko to tam vlastne presunúť nemá na tým kontrolu. Alebo či už je to nejaká finančná rezerva na 3 až 6 mesiacov, ona ti vykrie tú spl, vyššiu splátku hypotéky možno na rok, na dva. Že nie je to optimálne použitie finančnej rezervy, ale môže to na to slúžiť, že máme tu nejaký úrokový šok, pokiaľ neprídeš o prácu, tak akože môžeš nejakú časť toho likvidného majetku aj postupne rozpustiť, pokiaľ hmm. samozrejme to nie je akože úplne extrémny prípad, kedy by si, a si žil úplne nadpomeria a vieš, že o dva roky ti dojdú peniaze a máš problém. A to je celkom akože odvážna úvaha, s ktorou zasa množstvo ľudí podľa mňa bude mať problém, že akože tie rastúce úroky budú zasa veľmi, veľmi mnohých ľudí páliť a budú robiť akože chybné emočné rozhodnutia, ale chybné akože matematicky. Hej, že... Nie, akože, dobré je, že už dneska si to vieš prepočítať, že vieš, že pozrieš sa do tej a, mobilnej aplikácie alebo na tú úverovú zmluvu, akú máš sázbu, keď ti končí, vieš si po, z, vlastne pozrieť, že aký bude zostatok hypotéky k tomu dátumu, a keď si to hodíš do nejakej hypotekárnej kalkulačky, ty vieš už dneska si pozrieť, že aká splátka ťa čaká. Že keď dneska platím 400 eur, tak o dva roky budem platiť 600 eur mesačne. Tak poprvé, môžem na to pripraviť svoje financie, čiže jasné, máš dva roky alebo roka a pol na zvýšenie platu, alebo teda akože vyjednávať a, a snažiť sa navýšiť akože príjmovú stránku. Prípadne sa môžeš pozrieť na ten svoj rozpočet, začať sledovať príjmy, sledovať výdavky, a vytvoriť tam nejakú rezervu. Možno si tie peniaze odkladať vopred, pokiaľ, si, tú rezervu vytvorenú nemáš, alebo jednoducho vieš, že keď máš rezervu na úrovni 6-mesačných výdavkov, povedzme zarábaš tisícku, máš 6000, tisíc, no tak keď ti stupne splátka hypotéky o 100-150 eur, tak tá finančná rezerva ti to pokrie na pomerne akože mnoho rokov technicky. Čiže treba, akože netreba strkať hlavu do piesku, že to zvýšenie úrokových sadzieb čaká polovicu domácnosti v priebehu tohto a najbližších dvoch rokov 50% kme kmeňa sa bude refinancovať, ale už dneska si to treba ako keby trošku namodelovať a začať vlastne pracovať s tými osobnými financiami a vytvoriť priestor na tú vyššiu mesačnú splátku. Hej, a tí, čo vlastne aj napríklad ich to čaká o dva roky, hej, nie o 5 mesiacov ako Martina, tak uh, asi by som teraz uh, začal riešiť vyššiu mieru úspor. Hej, to znamená, že aby už ako keby aj tú vydavkovú stránku tomu presne urobili si nejaký zvyk na tom, radšej teraz ste ušetrili, a potom keď to príde, tak tie peniaze môžu uh, buď už rozpustiť, alebo budú mať možno vytvorenú nejakú väčšiu finančnú rezervu na to. Super. Akože ja toto veľmi vyzývam, že toto je jedno z takých, akože na to odporúčanie za poslednú dobu naozaj, že pripraviť sa, že pozrieť si tú úverovú zmluvu, pripraviť sa na to, že... Uh, aká splátka ma čaká, lebo ako hovoríte, je to naozaj... Nie, to nie otázka je to nie nejaká mágia, že to si veď nevieš. Nie, ale väčšina vypočítaj. ľudí to nerobí, hej. hej. Čiže je to pomerne jednoduché riešenie, ako predísť možno nejakým neprijemným, neprijemným prekvapeniam. A zároveň, pokiaľ A... by ťa aj čakalo také neprijemné prekvapenie, že vieš, že to nebudeš vedieť splácať, tak určite je lepšie pripraviť sa na tie negatívne scenáre, či už nejaký predaj tej nehnuteľnosti pol roka, rok alebo rok a pol vopred a nie potom v panike zhadzovať desiatky tisíc tej, uh, vlastne predajnej ceny len preto, že zistíš, že ti to už nevychádza a možno akurát vtedy manželka ide na matersku a možno teba prepustili alebo čokoľvek, tak radšej budem uh, proste pripravíš sa na to, naplánuješ si predanie nehnuteľnosti, vyhľadneš si no, niečo nové, lacnejšie, pôjdeš do podnájmu, proste ne, nečakať na poslednú chvíľu. Tých možností je vždy veľa, on sa na to treba popred pripraviť. Tak, lebo určite sa zhodneme, teda aspoň ja som toho názoru, že teda nejaká miera delikvencií vzrastie, aj o, na to, že ako odhady vien, ako, sú, ako, sa odhady tej... sú 6% úverového portfólia. To nejmalo, to Ž, že, že dneska tá miera nesplácania hypotéky je niekde okolo 1%, akože extrémne nízka, v podstate všetci splácajú, akože to je posledný úver, ktorý nebudeš splácať, že auto vrátiš kľúčiky, všetko od predáž, ale že asi sa nechceš nechať vyhodiť akože z vlastného bývania, ale že ohrozených v nejakom takom rizikovom pásme podľa mbs je niekde okolo 6% úverového portfólia. Zase, ja si myslím, taký môj osobný predpoklad je, že pokiaľ by takáto veľká časť úverového portfólia mala problémy, že to sú možno desiatky tisíc domácností, tak sa nájde nejaké plošné riešenie. Možno nejaká dotácia, nejaké úverové prázdniny, čokoľvek. Tak ako bolo počas covidu. Že vtedy ľudia sedeli doma, akože niektorí mali tie mzdy, niektorí nemali, tak si si proste vedel odložiť splátky na nejakých 6 až 9 mesiacov, myslím, bez nejakej Aj. pokuty. A možno Aj, som... Ale zase odporúčam, akože, že nespoliehajte na toto. Nie, že, že nespoliehajte, ale ja by som vôbec nebol prekvapený, keby takéto riešenia proste prichádzali postupne. Ale tak uvidíme, akože radšej sa na to pripravme samostatne. V Polsku to už je, ako si spomínal, uh, tak tam už je pre nejakých mladých to je znižujú ten, myslím, že úrok na 2%, čiže ty bereš... Ale v podstate sa ti navyšuje podľa mňa, tá dlžná čiastka... Áno, akože niekedy myslím, to doplatíš, že, aj, te, myslím, aj, ten, že aj... Ten, aj ten covidový odklad sa presunul na koniec tej hypotéky, že budeš to dlhšie splácať, alebo to potom hey. preplatíš, že to je normálne, že to nebude zadarmo, ale ja by som nečakal nejakú akože, paniku, alebo nejaký armagedon, že teraz proste sa zrúti trh realitný, alebo desiatky tisíc no, domácností ja, Ale ja som presvedčený o tom, že budú ľudia, lebo ja akože vnímam aj vo svojom okolí, že, že, že šli ľudia na hranu ano, pri určite. úrokovej sacbe 1%. he. Ja že keď si išiel na hranu uh, povedzme za 1% dajme tomu koncom 2021, tak dajme tomu, že ten fix ťa te dobehne 2026, za tých 5 rokov, keď narastol tvoj príjem, tak niekde chyba. Vieš? akože ja teraz nemyslím kvôli inflácii, ale celkovo, že mzdy rastú, že OK, tak nebudeš si každý rok kupovať tú novú elektroniku a cestovať, že vieš, čo ťa čaká, priprav sa na to, ale že ako počas že... Troch až 5 rokov... Ja mal či, ale byť nechcem priestor. ťa sklamať, že takto, ako, že, ako ja ty viem, uvažuje ja... minimum, fakt, že malinká menšina Slovákov, čiže aj preto budú, o tom je ten podcast. budeme sme... donútení správať sa zodpovedne. Aby sme tých ľudí trošku k tomu nakopli a keď len jedného presvedčíme, alebo len vlastne po výpočtoch tohto podcastu 10 si pozrú tú veru zmluvu, tak je to už akože pre mňa úspech a pozitívum, hej, že o tom to je. Dobre, super. Najmä ešte jednu. Som fanúšikom Finaxu a veľmi sa mi páči váš príbeh. Chcel by som vás poprosiť o radu. Volám sa Tomáš a mám 31 rokov. Môj príjem je 1900 eur vrátanie príjmu z prenajmu jednoizbového bytu v Bratislave. Prepoľkám, že to bude asi čistý. Neviem. Moje výdavky sú 1115 eur vrátane výdavkov na byt v prenajme a súčasný byt, kde bývam. Mám vytvorenú finančnú rezervu vo výške štvor mesačných výdavkov. Mesačne investujem 100 eur na dôchodok vo Finaxe 100% akcie. Druhý a tretí pilier je samozrejmosť a 150 eur na kúpu auta v roku 2029. Portfólio 70 na 30. Aktuálny zostatok alebo stav toho účtu 5850 eur. V roku 2019 sa mi podarilo veľmi výhodne kúpiť nové auto, s ktorým som chcel jazdiť zhruba 10 rokov až do roku 2029. Následne som chcel kúpiť auto rodinného typu. Bohužiaľ som spôsobil dopravnú nehodu mojim zavinením. Moje aktuálne vozidlo je na totálku. Škodu, ktorú som spôsobil iným, uhradí PZP. A moju škodu na vozidle uhradí Kasko. Ako som sa ale neskôr dozvedel, peňažné plnenie s poistky mi ani zďaleka nepokrie porovnateľné vozidlo na aktuálnom trhu vozidiel. Zvažujem teda, ako financovať kúpu nového vozidla. Ideálne jazdené, podľa blogu Ďuriho, Vybrať peniaze z portfólia 70 na 30 alebo si vziať spotrebný úver s priemernou úrokovou sadzbou 6%. Ďakujem za rady. Čiže potrebuje nové auto. Neviem, akože mohol aj napísať, ak na dačo asi z tej poistky dostane. Ej, čiže... Hej, ale akože vieš, že tá mňa, to? totálka, ja neviem. Akože, ja ako nejsem teda úplne poisťovák, nemám podľa mňa ten prehľad, ale ja to tak vnímam, že ti tak možno vráti 60-70% aktuálnej hodnoty toho auta. Hej, to znamená, že nie je novej. Hej. Ak tam nebolo tento gap poistenie, hej, to znamená, že, že prvé 3 roky, keď máš nové poistenie alebo nové auto, tak akože existuje také, také, gap do poistenie, že vlastne ti pri totalke uh, um, vrátia, až doplatia až do, do kúpnej ceny auta. A tým ako auta rastli v posledných rokoch akože výrazne, tak akože je to problém, že keby si nemal to gapko a vyplatíte vlastne z tej tvojej obstarávacej ceny nejaké percento, tak okay. akože do, doplatiť nové auto dneska bude pomerne hey. ťažké. Hey. No akože ja teraz, akože ťažko povedať, hej, že, že Tomáš to vyzerá, že má neskutočne zratané, hej, že, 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 že to, čo tu všetko Tomáš vymenoval, ale jak vôbec rozmýšľa o peniazoch, že už si ako buduje, nezmenej, že si dáva 150 na auto. A akože to, čo mňa akože v prvom rade zaraža, je, že niekto si dáva 100 eur na dôchodok, z čoho raz má v budúcnosti žiť, Hej? Lebo ten štát, ako povedzme si na rovinu, hej, že ten štát vám nedá peniaze. Hej? A je schopný dať na auto, ktoré pôjde do nuly. Hej? V tomto prípade išlo do nuly veľmi rýchlo. To, alebo teda, no, akože do nuly. Akože niečo z toho to dostane, aleže, ale, je schopný dávať akože na auto. Hej? Že predtým si kúpil asi nové auto, teraz už teda som rád, že to máš zvažuje, že byť nad jazdeným autom. Ale asi, mh, akože, ja som bol prekvapený, hej, že, že niekto, relatívne ešte od teraz bude, keby že investovať 150 eur ešte kokos na 7 rokov ročne. Akože dobre, že možno pri tých autách je nejaká inflácia, ale že to je to tam našetriš, no, a sice možno nie. To, to tam je tam sa stále lepšie, ako keby si každý 10 rokov bral nejaký úver na to. No dobré, ale že to tam našetri, ja neviem, nejakých 35 tisíc na nejaké auto. Ja neviem, akože jednak som zvedavý, že kde mu dá, kdo mu dá že 6% úrok ja, na... Tie spotrebáky na... sú skôr okolo tých 8-8% No, 8 hej, čiže uh, ako takto, že už je to za mňa, ak, akože, asi by som hľadal akože, absolútne akože, väčší kompromis v tom aute, uh, v tej cene auta. Uh, to znamená, že, že pozeral sa na to, že, že reálne uh, či si viem kúpiť proste nejaké lacnejšie auto, hej, uh, možno proste Naozaj v tomto prípade by som išiel do nejakého 6 ročného auta a držal ho presne tak, jak Tomáš hovoril, že zhruba do toho 10. 11. roku života, prípadne ak to auto sa bude správať veľmi dobre. Hej, že ja to mám napríklad teraz toho Alhambra nastavené tak, že má 11 rokov a, a v momente, kedy príde prvá väčšia vec, tak akože asi vtedy to predávam. Dovtedy akože ona akože motorovo sa správala celkom dobre, no akože ťažko povedať, mal som tam tie problémy s tými, napríklad emisnými takými no, vecami, hej, že čo to, no, NOX senzor alebo ja neviem, niečo, hej, takže proste uvidíme, kedy to najbližšie niečo nastane, ale že akože som, som sa už ako keby s týmto autom rozlučil uh, reálne uh, v hlave. Takže asi by som riešil lacnejšie a za mňa, akože, ak by som si mal zobrať nejaký spotrebák za 8%, tak to si radšej, že treba Vybrať tie peniaze, ktoré sú tam určené na to, tých 70 na 30. Alebo ako o, proste 70 na 30, aby zarobilo najbližších x rokov proste 8% výnos. že áno, ako že môže, ale ako v porovnaní s tým, že, že to sú isté peniaze, ktoré. Ako, He, ako keby istý výnos, istý bez výnos nejakej volatility hej. poplatkov a Áno, Keď si to vzmíš. uh, takže prosím, ale istý výnos v tom zmysle, že keď si niekto nezobere 8% ano. úver, a použije tam tie vlastné. zdroje. použije na to vlastné zdroje, tak to ako keby má 8% istý výnos garantovaný de facto. Tak uh, osobne si myslím, že toto je keby, že lepšie použitie. Hej, čo znamená, ja, to, ja, to, poviem tak, že ušetrená strata rovná sa zisk. Hej. Ano, hej. Ne nezaplatené úroky sú tvoj hej. výnos. A potom radšej vlastne z tých voľných zdrojov znova budovať uh, ďalšie, hej, to znamená, že predstaviť si to, že koľko by som splatil mesačnú splátku pri 8% úvere, hej, a toľko vlastne uh, je potrebné zasa, to, to znamená, že teraz vybrakovať do nuly, hej, a, a potom vlastne uh, buď to, ak sa dá aj takýto úver rýchlejšie splácať, pokiaľ nie je splatený, keď sa nedá rýchlejšie splácať, tak minimálne hodnotu tej splátky, ktorá by inak bola investovať. Hej. sa spotreba, môžeš akože bez nejakej pokuty vyplácať mesačnými splátkami, najvyššie navyše častokrát aj priamo v nejakom Takže v tom aplikáciem. prípade by som sa akože sústredil na to, aby som ho vyplatil takýto dlh čo najskôr, až tedy, keď je takýto dlh toxický, my ho nazývame vyplatený, tak vôbec začal uvažovať o investovaní. Ale za mňa, neviem, akože závisí, že na čo to auto má primárne slúžiť, ale ako možno si dať nejakú dietku, Hej, a takú autobu, hej, a tiež nemusí byť a zlé riešenie. Sadnú na bicykel. <laughs> a nie len akože sadnú na bicykel, ale tak ako nekúpim si nejaké SUVčko, ale tak môžem si kúpiť proste páročnú nejakú Fabiu, alebo ja neviem niečo, ja neviem, ako Samozrejme, že sa treba... Rozpráva je suvečkárom, čo? Áno, ale Dneska tak vieš, že, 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 že som akože v inej trocha finančnej situácii e, e. a proste ja si to môžem dovoliť, ja to mám všetko vyplatené a nemusím to riešiť. Hej. Asi nemáš iný názor, Janči. Moc sa súhlasím. Dobre, super, pani. Uh, ak sa vám teda video páčilo, určite nám dajte like, dajte nám subscribe. Ja ďakujem za vaše otázky a ďakujem za vašu dôveru a priazeň. Samozrejme, ja vám Páni, ďakujem za veľmi cenné informácie, za veľmi cenné insight. Teším sa teda do skorého videnia a počutia. Užite si všetci leto. Veľká vďaka. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia. Do počutia.